Zastupiteľstvo tretieho najväčšieho mesta na Slovensku tvorí 31 poslancov. Rozloženie politických síl sa v ňom po voľbách mení. Najviac poslancov je z opozičných a nových strán. Nezávislí poslanci obsadia 8 kresiel a 8 miest majú aj poslanci vládnúcich strán. Na tej komunálnej úrovni sa v úvodzovkách netlačí píla na tú stranickú príslušnosť, respektíve na to, že kto je z ktorej strany. Najdôležitejším v komunálnej politike je samozrejme vytvorenie všeobecného celoplošného konsenzu medzi poslancami a teda, aby primátorka vytvorila takú atmosféru, respektíve donútila poslancov vyjednávať medzi sebou a aby boli schopní prijať v konkrétnych nariadeniach, respektíve návrhoch súhlas. Sľubujem, že po zložení sľubu budeme pracovať ešte viac ako doteraz. Staronová primátorka si však nemôže byť istá hlasmi nezávislých 8 poslancov. Počas minulého obdobia hlasovali so stranami z vládnej koalície. Podržať ju však môžu nováčikovia, konzervatívno-liberálne strany. Diana Murdziková, RTVS.